Hlasíme sa z klubu Doppler z akcie Progressive Man, kde sme tak nečakane našli nejakých dvoch týpkov a nevieme o nich nič. Tak ale ani predstavte sa nám. Takže... A tak. Takže to boli oni. Pokračujeme. Chalani, čo tu vlastne robíte dnes večer? My tu vlastne... Potravujú. Ja by som chcel pozdraviť svoju mamu. Je Pat a Mat. A moderujeme, no. Asi mi došla slina. No, Lavo dostal platinovú medailu. okrem toho, že tu moderujete, tu aj sedíte, prečo neležíte? Lebo nie sme natoľko opití. Aha, takže Milan asi dáva málo chlastu do backstage. Nie, Milan práve, že dáva dosť. Aha. A sponzorom tohto projektu 12, ale aj Desina. A takisto barvivé lízatka. Už lízatka sa budú hádzať medzi ľudí. Tie nehaj. Jedno už je tam pri dverách. A my sme chceli povedať, že my máme každý pondelok a piatok od 22. do polnoci Baseline Radio Show na rádiu City, to je metropolitné rádio, ktoré vysiela v Bratislave a v okolí. Takže dúfame, že si vás naladíte, alebo nás teda poprípade. A takisto máte možnosť stiahnuť si naše streamy na www.basosemine.sk v rubrike Download, tam nájdete všetky naše diely od 0 po to najvyššie číslo, ktoré je momentálne 46, ale odporúčame ťahať až od tých vyšších čísel. To je čistý koks. Presne toto je čistý koks. Toto... Juro, keby si bol taký pri nahrávaní, chlapci. Počkaj, ty si mentor, sorry. Dementor. Som bol zrušený, ja nekúkal. To bol nejaký Harry Potter. No, spomenul si Notebooky tu na... stránku Baseline.sk, takže to sú nejaké liney, nejaké biele alebo zelené, alebo jak to máme chápať. Počkaj, to sa musím teraz zastať. Názov Baseline vymyslel DJ Tomin z Českej republiky, ktorý sa momentálne nachádza aj tu na Doppleri, tancuje tu niekde. A vymyslel nám to, pretože teda ja som povedal, že prosím ťa, Tomi, vymyslí nejaký názov, čo sa dá skloňovať. Lebo vieš, s Baselineom o Baseline, Baseline DJs. Tak my disknúť po poradí. Takže a nakoniec to proste vyšlo a všetci mi nadávali, že nám to je také drum and bassové troška, ne? A ja hovorím, že veru, pravdu máš, chlapče, je to také drum and bassové, zahrali sme si drum and bassové tracky v relácii, aby to malo svoje opodstatnenie a preto sa voláme teraz Baseline. A radio show ešte musíme dodať, už to není relácia, už je to radio show, to znamená, že púšťame všeho chute hudbu, čiže minimál, progresiu, dokonca teraz máme novú rubriku Mňam Mňam, kde púšťame techno, takisto Slovak sound, maďarský sound, je tam toho naozaj veľa a každý poslucháč si príde na svoje. Samozrejme. Kebyže chvíľu počkáš... Opýtaj sa ma niečo. Sorry. Čo chystáte do budúcnosti? Taká klasická otázka. Do budúcnosti chystáme nič iné ako len to, čo robíme stále, čiže stále sa budeme opakovať. Akorát budeme obmieniať rubriky. Nebudeme si už volať do relácie hostí, ktorých sme tam už mali. Čau Milan, ináč už si tam bol 3-krát, dobre? Stačilo, Milan, stačilo. Ináč, Milan je môj dobrý kamarát. Tento chlapec nevie hrať, ale počúvam ho vždy, iba keď hrá ho nepočúvam. To on si vymýšľa teraz, aby mi pokazil meno. Volá sa Stamo a nevie hrať. Aby ste vedeli, tento človek na mňa ižuje. Je, čo si to, závislivý? Závislivý, áno. Stamo. Tento človek na mne ryžuje, on je ďaká mne hore, on už je kde? Ten už je kde? On už je kde? Kde bol predtým, keď ma nepoznal? No, kde si bol, keď si ma nepoznal? No? Na stage. Stále v Dubravke. V Dubravke bol. A teraz už je kde? Ale tak sa spýtam, kde sme my. Backstage. Samozrejme, keď sa Dubravky sú... To je kto? Počkaj, máme ešte minútu, ne? Dobre som spočítal? My sme nezdržovali. 50 sekúnd. Môžem sa spýtať teda už konečne? No, takže ste takí mladí a krásni a inteligentní a hlavne ukecaní. Kde? Kto je krásny? Ticho, 30 sekúnd. Stamo? Stamo? Čas. Chcem sa spýtať takú jednoduchú otázku. Kde máte frajerky? Moja frajerka je doma, pretože sa musí učiť, ona chodí na vysokú školu. Ale taktiež podporuje našu radio show, ktorú by ste mali pravidelne počúvať, aby ste sa dozvedeli svoje veci. Ja by som chcel pozdraviť všetkých návštevníkov Fluxu SK. Že príďte, podporujte nás. Ste super.